Sehr geehrte Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, LKW-Komponenten ist... Vážení zamestnanci, firma LKW Komponenten je momentálne v Bánovciach nad Bebravou aktívna už 2 roky. Firma sa za tieto 2 roky veľmi dobre rozrástla a počet zamestnancov medzičasom stúpol na 260. Momentálne obsadzujeme plochu o veľkosti 13 000 m2 a neustále pracujeme na ďalšom rozvíjaní výroby a celkového podnikania. Aj v sociálnej oblasti nastali zlepšenia, ako napríklad výstavba nových toaliet. Ako ďalší projekt je na pláne zrekonštruovanie sprchových miestností. Aj situácia riešenia kancelárií postavením novej budovy bola podstatne zlepšená. Doteraz sa na túto lokalitu investovalo okolo 250 miliónov slovenských korún a na rok 2008 je naplánovaných ďalších 60 miliónov. Der Standort entwickelt sich sehr zufriedenstellend und ist inzwischen zu einem wichtigen Teil der MAN-Nutzfahrzeuge Österreich AG geworden. Lokalita sa rozvíja veľmi úspešne a stala sa jednou z dôležitých častí spoločnosti MAN Nutzfahrzeuge Österreich. Bánovce nad Bebravou sú ako dodávateľ na 11. mieste. My z vedenia sme presvedčení, že o pár miest ešte určite vystúpi nahor. Celkovo môžeme po 2 rokoch povedať, že rozhodnutie prísť do Bánoviec nad Bebravou bolo veľmi dobré rozhodnutie. Je to aj zásluhou všetkých zamestnancov firmy LKW Komponenten SRO. Keďže sme náš vznik v jednotlivých fázach zdokumentovali, chceli by sme k nášmu 2. výročiu tieto obrázky vo forme DVD prezentácie ďalej sprostredkovať aj vám. Nakoniec by som sa chcel poďakovať vám všetkým, ktorí ste k úspechu tejto firmy pomohli. Ďakujem a prajem veľa zábavy pri sledovaní ukážok. Viel Spaß beim Ansehen der Bilder. Dankeschön.